Dobrý večer, vážené dámy, vážení páni, milí vlastenci. Vaša iniciatíva na čele s pánom Vrábelom vo vzťahu k ukrajinskej zástave, ktorá visí na štátnej budove Českej republiky, je absolútne správna a aj spravodlivá vo vzťahu k výsledkom druhej svetovej vojny. Nie je normálne, aby Česká republika, ktorá bola po druhej svetovej vojne obnovená ako Československá republika, začala v tomto momentálnom období, alebo už dlhšie pokračuje, vo velebení nacistických, fašistických, hitlerovských a banderovských symbolov. Toto je nenormálny stav, s ktorým sa ani vy Česi, ani my Slováci nemôžeme a ani sa nezmierime, lebo väčšina vášho národa, drvivá väčšina aj nášho, aj vášho národa nie je stotožnená s velebením a oživovaním symbolov nacizmu, banderizmu. Ukrajinská zástava, ktorá dnes symbolizuje Zelenského režim, ktorý prišiel k moci neústavným teroristickým spôsobom, je nelegitímny, neústavný a Ukrajina dnes už nie je ani štátom, ale je doslova a do písmena aj v praxi teroristickou organizáciou, ktorá má za cieľ likvidovať civilistov v tom období v Belgorode, na Kríme, Sevastopol. Takže nie je normálne, aby ste tolerovali u vás doma reprezentantov banderizmu a hitlerizmu. Som presvedčený, že český národ sa s obdivovateľmi nacizmu vysporiada tak, ako sa vysporiadal aj po druhej svetovej vojne s politikmi typu Moravca a Spol. Držím vám prsty. Dovidenia. Tak přátelé, myslím, že to bylo naprosto jasné poselství. Je potřeba si uvědomit, že doktor Harabín není nějaký člověk, který by neznal právo. On je trestním soudcem celý život. A když jsme si volali, když jsem byl stíhaný a souzený, tak mi říkal: pane Vrábel, nebojte se. Všechno to schovávejte, podávejte dál trestní oznámení, pokračujte, bojujte. Bude to trvat tak 2 roky a za 2 roky potom ty dokumenty vytáhnete a souzení budou oni. Jednoho dne pravda zvítězí a zase se do vlády vlátí normální lidi. Takže to je, přátelé, to, co si myslím. Normální není ten současný stav, který je v zemi. My jsme ty normální lidi, kteří jsme tady. Není normální dávat na státní budovy vlajky cizího státu. Normálně mít na svojí budově vlajku českého státu a už brzo se to obnoví.